Dobrý deň, volám sa Rastislav Kocor a som predajným manažérom firmy Austro Diesel pre Slovenskú republiku. Dnes som tu v Brne na výstave TechAgro, aby som sa podielal na predstavení štyroch nových typov traktorov radu 7600 úplne novej koncepcie. Tieto traktory sú vo výkone od 140 do 175 konských síl a sú vhodné pre všetky typy transportných prác, ako aj pre práce na poli. Ale poďme si predstaviť bližšie tieto stroje. Srdcem každého stroja, každého traktora je motor. Tieto traktory sú osadené motormi Sisu Diesel, ktoré sú známe svojou úspornosťou a dlhou životnosťou. Massey Ferguson ako prvý priniesol do sektora poľnohospodárskych strojov technológiu SCR. V týchto strojoch je SCR už druhej generácie, takže spĺňa najnáročnejšie emisné limity a ich spotreba je naozaj vynikajúca. Zákazník má možnosť vybrať si zo širokej palety prevodoviek podľa toho, aký typ traktora konkrétne si vyberie. Má k dispozícii dve mechanické prevodovky Dyna 4 a Dyna 6 a jednu prevodovku s kontinuálne meniteľným prevodom Dyna VT. Všetky tieto prevodovky majú plne automatické funkcie radenia. V nových traktoroch boli takisto prepracované kabíny jednotlivých typov traktorov. Majú ďaleko lepší výhľad dopredu a do strán, ich vnútorný priestor je priestrannejší a všetky ovládacie prvky sú umiestnené tak, aby obsluha traktora mohla jednoducho obsluhovať konkrétne prvky, konkrétne funkcie traktora. Vo výbave traktora môžu byť aj rôzne multifunkčné joysticky, ktoré pomáhajú obsluhe traktora ovládať tento traktor. Traktory Massey Ferguson sú známe tým, že majú veľmi precíznu trojbodovú zadnú hydrauliku. Táto hydraulika má dostatočnú nosnosť pre všetky aplikácie a je akurátna a precízna. Takisto má zákazník možnosť vybrať si zo širokej palety závesných zariadení tak, aby mohol používať konkrétne náradie, ktoré má na svojej farme. Traktory 7600 môžu mať takisto mnohé technologické funkcie, ktoré pomáhajú využívať traktor, ako napríklad navádzanie do riadku, autoguide alebo telemetriu a command. Pomocou týchto funkcií môže management podniku presne sledovať traktor v jednotlivých miestach jeho práce a sledovať všetky jeho funkcie. Traktory 7600 tým pádom prinášajú nový pokrok a novú kvalitu práce ako na prevádzku na poli, tak aj v jednotlivých technologických operáciách, ako je orba, kultivácia alebo sprejovanie.